kuriózny úkaz. A takisto, ako iná, nesmie chýbať naša polárna žiara. Opäť tu máme dôkaz, živý dôkaz, že príroda je naozaj mocná. A máme tu katastrofu, nechce sa tomu veriť. Obloha ukázala svoju svetelnú show. Na mesto St. Cloud v americkej Minnesote v útorok zasvietili duhové farby polárnej žiary. Objavila sa krátko pred polnocou a trvala až do svitania. Mesto, ktoré pretína rieka Mississippi, tak zažilo veľmi atraktívnu show. Obloha naozaj tu vidíme, že je mocná a krásne stredala farby ružovej, zelenej, bielej a fialovej. Vlastne postupne tieto farby sa miešali a stredali sa aj rôznou intenzitou. Nie je nám čudo, že ľudia, ktorí žijú v Minnesote, naozaj nemohli odtrhnúť z tejto nádhery oči. Obyvateľom obce Bystrička a okres Martin sa naskytol nádherný pohľad. 1.10. totiž videli na oblohe kuriózny meteorologický jav, a to dúhu hore nohami. Nič také som doteraz veru ešte nevidela, komentuje naša čitateľka Jana. Takáto dúha sa objavuje raz až dvakrát do roka a spôsobuje dážď vo väčších výškach. Túto dúhu sme mohli vidieť už viackrát, nie to poprvýkrát a nenaskytla sa len v obci Bystrička, ale aj tu na Bohôrkach. Vo Francúzsku sme našli takmer kompletnú kostu lanuta. Archeológovia vo Francúzsku našli zriedkavú fosílu, takmer kompletnú kostu dlhosrstého mamuta. Kosti, ktoré pochádzajú zo zvieraťa, ktoré obývalo Zem pred 200 000 až 50 000 rokmi, sa našli úplne náhodou. Našli sa pri odkrývaní starého rímskeho mesta približne od 50 km od Paríža. Je to len jeden z 3 nálezov, ktoré sa našli vo Francúzsku za posledných 150 rokov. Takéto objavy sú typické skôr pre Sibír. Archeológovia sa teraz snažia zistiť príčinu smrti. Je možné, že sa mamut utopil v rieke, alebo ho ulovili. A samozrejme, archeológovia majú byť právom na seba hrdí, lebo takéto niečo je naozaj zriedkavé. A dokonca títo archeológovia boli zo Slovenska a pochádzajú z Banskej Bystrice. Najsilnejší a starý, suverénne aj najbohatší štát sveta USA sa ocitol v platobnej neschopnosti. Keďže svetová ekonomika je mimoriadne previazaná, mohlo by to nadväzovať dojem, že obávaná katastrofa je už tu. Doterajšie dianie však ukazuje, že zatiaľ by to až také vážne nemalo byť. Aktuálny problém je totiž len pokračovaním politického sporu medzi republikánmi a demokratmi o sumu napísanú na papieri tzv. Domový strop. Ako vidíme, my ako malý štát nemáme žiadne problémy a toto tie veľké štáty sveta majú problémov nad hlavu, takže my sme radi, že bývame tu, kde sme a že sme niekde inde. Áno, ja veľmi súhlasím s mojou kolegyňou, lebo myslím si, že je to pravda. Nie je vždycky o tom, že býva v najväčšom štáte, v najväčšom meste, ale je to hlavne o tom, kde je kľud a kde sa máme dobre. Nehovorím, že Slovensko je najlepšie, ale rozhodne sa máme momentálne lepšie, ako sa napríklad Amerika. Takže ja si myslím, že môžeme byť právom hrdí na svoju krajinu, kde žijeme, kde sme sa narodili, ako tu máme krásnu prírodu, ako tu máme krásne hory, rieky, ja si myslím zámky. Ja si myslím, že je tu ešte dosť zaujímavého, o ktoré sa teda môžeme podeliť aj s nejakými turistami, pretože ak sa pozrieme, do Tatier nechodia jedni len Slováci. Minulé, keď sme sa tam boli pozrieť, bolo tam strašne veľa ľudí, a to aj z Poľska, Česka, Maďarska a neviem odkiaľ, ľudia prichádzajú z celého sveta pozrieť sa na naše krásy. Takže pre dnešok by to malo byť všetko, uvidíme sa zajtra. Dovidenia. Dovidenia. Hej, teraz to bolo lepšie. Tak, ako ste videli, nachádzame sa vo Francúzsku na mieste, kde sme našli kostry mamuta. Takisto momentálne sme dokopali, takto sa nachádzame tam, kde putujú na analýzu. My sme tu tiež takisto pomáhali veľmi, za to som naozaj na seba veľmi hrdá a myslím si, že je to všetko. Lúči sa s vami Mariana Nováková. Sme vo Hôrkach a práve teraz ideme robiť živú reportáž o Dúhe hore nohami. Dúha hore
pred nohami sa nachádzala aj na tejto hôreckej oblohe. Mohli sme ju vidieť 1.10. a nachádzala sa práve teda tu a mala tvár U. Mala také isté farby ako normálna dúha, iba že bola hore nohami. To je pre spravodajstvo noviny zo sveta všetko. Lúči sa s vami Kristína Brďáková. Bingo!